Vláda Roberta Fica zavrela ústa progresívcom Šimečkovi a Odorovi. Pozrite si rozdiely v priemernej mzde, minimálnej mzde, raste reálnej mzdy, inflácii, ceny za benzín, ale napríklad aj za ceny za naftu, rast ceny pohonných hmôt, priemerný starobný dôchodok. Aj toto sú príklady, ako koná vláda Slovenskej republiky, vláda Roberta Fica. Ľudovít Odor, dáta ku 30.9.2023, 1419, vláda Roberta Fica, 30.9.1520. Minimálna mzda. Ľudovít Odor, 30.9.700 eur, 2023, Robert Fico, 30.9.2024, 750 eur a 816 od roku 2025, keďže sme rozmrazili automat na 60%. Rast reálnej mzdy, dámy a páni. Rast reálnej mzdy. To je reálna mzda, keď sa spočíta inflácia a všetky ukazovatele. Ľudovít Odor, minus 2%. Robert Fico, plus 4,9%. To znamená, že reálne mzdy klesli o 4,9%. Inflácia. Ľudovít Odor, 30.9.2023, 8,2%. Robert Fico, 2,6%. Cena benzínu. Ľudovít Odor, 1,649 ku 30.9.23. Môžeme si to rozdeliť na 1, polovičku. 1,8, Robert Fico. Máte teda naozaj, ste tu veľa už informácií podali, tak by sme mohli... Máme tu naftu, 30.9. 1,669. Toto sú ale samozrejme ešte údaj, ktoré sa menia týždňa. Nie, 1,424 nafta. Tak hovoríte, teraz... že my môžeme za cenu masla, tak môžeme asi aj za cenu nafty, ktorá klesla. Tak majme rovnaký meter. Sú to hlavne aj medzinárodné trhy, podľa ktorých sa to odvíja, samozrejme. No a však aj na masle sú medzinárodné trhy. Ľudovít Odor, ceny pohonných hmot... Klesanie o 0,6%, my sme klesli o 13,5%. A potom budete môcť ukázať ešte ďalšie. Ja budem rád, ukážem, môžu kolegovia reagovať, koľko chcú. Priemerný starobný dôchodok za Ľudovíta Odora bol 643 eur celých 70, za Roberta Fica ku 30.9.2024 730 euro, ak sa tam započíta aj 13. dôchodok, inak je to 680, ale je to reálne 730 oproti 649 za rok. Tak mi tu prosím vás, kolegovia, nerozprávajte, že sa neurobilo nič. Pre bežných, pre väčšinu ľudí sa urobilo toho za rok dosť. DPH by zvyšoval každý, pretože 24 miliard, čo ste rozhajdákali, pani kolegovia, s tým rozdielom, že my sme znížili DPH na tých 5% na vybrané komodity, ktoré sú v každodennej potrebe občanov, či už sú to základné potraviny, lieky, gastro, ubytovanie a tak ďalej. Všetky ostatné potraviny majú zníženú DPH na úroveň 19%. Ešte raz, pán Vyskupič, 24 miliard, pán Dubeci, 24 miliard, pán Kiš, váš poslanec, bol šéf útvaru hodnoty za peniaze. Všetko Matovičovi odobroval. Túto vec hovoril aj pán Sulík, že Matovič za ním došiel, keď bol minister financií, že zvýšime tú DPH tiež, tuším, na 24 alebo na 25%. Dnes vieme, že na testovanie, na očkovanie, na momky, na vakcíny, ktoré expirovali, na vakcíny, ktoré sme zaplatili, ale ktoré nám nikdy neboli dodané, bolo vyčerpaných zhruba 1,1 miliardy eur. 1,1 miliardy eur. Ale my tu máme ďalšiu pandorinu skrinku, ktorá sa nám otvára a to bude ešte veľmi zaujímavé. To bude ešte veľmi zaujímavé, pretože podľa veľmi hrubých odhadov to môže byť niekoľko miliard ďalších, možno že až ku desiatke miliard sa blížime, ku peniazom, ktoré v mimoriadnom stave nikto netuší, pretože v mimoriadnom stave nikto nemusel obstarávať. Išli peniaze na kadejaké príplatky, zaplatky, odmeny. A nikto nevie, kde išli miliardy eur. Kontrolný úrad momentálne. Áno, veď ja verím, že to bude transparentne, spravodlivo, zákonne všetko vyšetrené a budeme vedieť, kde odišli miliardy zo slovenského zdravotníctva. A ešte jedna poznámka, pán Dubeci. Ja neviem, či vy ste východom, už som to viackrát hovoril. Naša vláda nie je ani... Je rok vo vláde a stáva sa komplet nová nemocnica v Prešove, obrovská, 1300 lôžok. Najväčšia nemocnica na Slovensku zatiaľ. Rekonštruuje sa nemocnica v Martine. V Bratislave nebude napríklad v Ružinove. Ale nie. Včera aj pán minister obrany komunikoval na základe komunikácie s ministrom vnútra, pánom Šutajom Meštokom, že je možné, že sa dohodnú, že v rámci
spolupráce armády, že bude aj v Bratislave koncová nemocnica nejakým spôsobom dobudovaná, že sa na to nájdu peniaze, ale nie sme tu ani rok a stavajú sa 4 nemocnice. My vám hovoríme fakty, že váš europoslanec v pléne parlamentu, výborne, to videlo celé Slovensko, dobre, to videla celá Európa, žiadal zastavenie fondov Slovensku. To nie je vyhováranie sa, to je fakt. Myslím si, že ľudia ocenia to, že vo februári alebo v marci by mali začať lietať vnútroštátne linky medzi Košicami a Bratislavou. Takže ja sa na toto veľmi teším, pretože ako Košičan viem, koľko ľudí reálne musí chodiť, ešte pán Dubeci, chodiť do Bratislavy pracovne. Neviem, čo pán Dubeci prekrúca očami, asi z toho nie je rád. Ja som z toho veľmi rád, že bude letieť letadlo z Bratislavy do Košic. A že tak tá cena... sa to ukázalo ako veľmi neefektívne. No neukázalo sa to. Ako, pani redaktorka, ako sa to ukázalo ako neefektívne, povedzte mi. Teda, no, lietadla boli vždy plné. Vždy boli plné lietadla. A zrušili ich potom, ano, keď neboli dotované. Takže... Kto ich zrušil? To bola ČSA, tak asi za to nemôže slovenská vláda. Ľudia potrebujú sa dozvedieť o tom, že kto zdevastoval túto krajinu. To znamená, že generálna prokuratúra a policajný zbor musia sa v tejto téme venovať, pretože nie je možné, že 24 miliard jednoducho zmizlo. Čiže toto je vec, s ktorou sa musia vysporiadať orgány činné v trestnom konaní. Myslím si to. A nie je možné, že proste vlády Smeru a Hlasu budú napravať vždy verejné financie. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.